dnu, lebo zamrzneš. No poď. No, poď. To je všetko. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Zoberte aj do zásoby. Zajtra nás tu možno zafúka. Kdeže, to prejde. Pomôžem vám. Netreba. To ste už sama ponosili. A kto iný? Vari, to tu nenechám stať na mraze. Koľko? Liter, ako vždy. A štvrťku chleba. To je čudné, že pijete mlieko. To u nás iba deti a ženy, ak musia. Budete tu ešte dlho? Kým skončíme ťažbu, potom pôjdem. Naši chlapi poodchádzali, lebo tu nezarobia. Aj váš? Takže vy ste vlastne slamená vdova. Vás by som tu zahynul. Dobré ráno. Dobré ránko vám prajem. Dobrý deň. Tata, poďme. Už je zafúka a zmrzne. No, poďme. Samé hory, pozri. Ani ujsť nemáš kam. Pozor. Keď skončíme, zbalím 5 slivák a pôjdem. Ale kam? Naspäť? Zase začínam. Nasadnite, zveziem vás. Bola som u lekára. Celú noc ma bolel zub. Žena nemá spávať sama. Hneď ju všetko rozbolí. Ako sa vám tu páči? No, taký divý kraj. Divý? Možno kedysi býval. Je len hrozne opustený, samé zatlčené okná. Mnohí odišli a čo zostali, sú väčšinou osamelé zostarnuté ženy. Rad za radom. A ja som prišla z mesta. Nehanie si zvyknú. Ale v lete je tu krásne. Všetko kvitne. Samá medovka. Poznáte ju? Taký lepkavý kvet vábi osy. Ako ty? Čo ja, dajte pokoj. Som rada, že žijem.
Raz za čas tu vyrastie strom, z ktorého robia husle. Viete to? Ani ja som to nevedela. Keby ste tento kraj spoznali, ani by ste nikam neodišli. Nepovedal som, že tu nie je pekne. Iba, že je to divá krása. Krása nemôže byť divá. A aká môže? A? Krása je krása, hotovo. Nevoláš sa náhodou Eva? Ako ste to uhádli? Eva z raja. Viete, čo sa u nás hovorí, keď muž stúpa do ženských stupají? Že tí dvaja budú spolu spať. Zaujímavé. U nás je celkom iná povera. Aká? No povedz. Že ten druhý si želá jeho smrť. Na druhý mesiac prídem domov. Bojím sa ako kedysi. Ktorá z vás vyjedla kockový cukor? Celé kilo ani na dne neostalo. Slečni ako vy nemajú jesť viac ako vtáča. Daj to sem. Najprv sa treba učiť. A žiadne darovnice. Potom prišiel Michal. Robil s otcom. Slovo dal slovo. A rodičia si vydýchli. Presťahovali sme sa. Ženu, že mi nevieš dať dieťa. Čo mi to zavesili na krk? Koľko mojich faganov tu pobehuje? Od každej mám dieťa. Iba od vlastnej nie. Nebola to pravda, ale lichotilo mu to. Nemôžem ísť domov. Naši by sa trápili. To robia aj blázni v ústave. Aspoň sú užitoční. Samé košíky. Nič sa nestane.
budem pliesť deň za dňom. Samé košíky. Nenávidela som ich, ale zbavovali ma strachu. Nebyť roboty, ani by som nevedela, či žijem, či snívam. Mohla som sa smelšie obzerať po svete. Keď odišli chlapi na zárobky, prišla mliekáreň. Robota ma vždy preberie. Konečne kráčam ako iní. Ničoho sa netreba báť. Ničoho. Môj milý muž. Teším sa, že prídeš domov. Ešte týždeň. Ešte ďalší. Dobrý deň. Dobrý deň. Dlho ste tu neboli. Poležal som si v nemocnici. Vážne? A čo sa vám stalo? Maličkosť. Prevariť? Pravdaže. Hneď zapnem varič. Už ani nekúrime. Už je skoro jar. Jar? A kedy vlastne v tomto kraji prichádza? Pre mňa vtedy, keď prestane zamrzať mlieko. Eva, vieš, čo som ti povedal minule? Žartovali ste. Nežartoval. Žartovali, s vami sa nedá vážne zhovárať. Náhodou to myslím smrteľne vážne. Budúci týždeň sa mi vráti muž. Si rada? Ani neviem. Čoho sa tak bojíš? Všetko sa to akosi začalo rozsýpať. Nevedel som, že mám takú peknú ženu. Gabika, prečo sa my dvaja vlastne rozvádzame? Ty za to nemôžeš. Ale ani ja. Domácnosť sa nám rozpadla. Si celý dokrčený, neoholený, zničený. Domácnosť? Celkom si zdivel. Cestoval som celú noc. Nemyslel som, že rozvod je taká spoločenská udalosť. To je udalosť. Čo to znamená domácnosť? Nerozumiem. To sú hrnce, taniere, postelná bielizeň, poháre. Rozumieš, všetko. Čo sa používa, to sa derie, nie? Čo to má spoločné s nami? Celý život budem udržiavať to isté. Chápeš? Nie. A čo čakáš? Jednoducho niečo viac. Niečo viac. Pozri, my sa k sebe fakt nehodíme. Nerobme z toho tragédiu. Každý pôjde inou stranou a bude. Bez teba som si celkom dobre zorganizovala život. Priateľím sa s mladými ľuďmi. Majú ešte zápal. Aký život ma čaká pri tebe? Veď nebudem sedieť v tej ponde a tej kancelárii. Veľmi mi záleží na tom, aby sme sa nerozišli v zlom. Sme rozdielne povahy, čo narobíš? Náhodou ti pristane, že si taký. Taký iný. Nemá význam sa hádať.
Chlapi, autobus. Počujete? Dobre, kým nás tu žijú. Poďme, chlapi, nevieme, čo nás doma čaká. Nezačni doma starú volať Jižinka, lebo sa máš po chlebe, ty. Jaj, zíde z očí, zíde z mysle, či nie? Čo, ty jeden, ty? Jaj, už som smetný. Aj ja. No tak poďme, chlapi, lebo zmeškáme. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte, prišli ste. Vítajte. Dobrý. Vidím, že ste nezabudli cestu domov. Tak sa patrí. Tak sa patrí. Tak dva domov. Dobre. Ale drobné. Posuň si tie veci. Pozri sa, tu si sani, tu nám bude dobre. Najlepšie sa bude mať tuto Cvengroš. Žena mu zo dňa na deň mládne. Naše sú len také rozkysnuté babizne, ale tá jeho. Bol pri sám, keby nebol kamarátom. Dávno by som bol jej skúšil tu jej mladosť. Čo by mu nemládla, keď si ju šanuje? Druhým deti narobí a na svoj nestačí. A tu máš, daj si. Daj si viac deti. Tak vítaj. To som povedala ja? Nič nerozmlať? Nenadáva? Pozri, čo som zarobil. Sú tvoje. Vraj mi, že namladne. Už budem spať s mladicou? Láska bez nežnosti. Surová ako poníženie. Je mi to jedno. Eva, odteraz bude všetko inak. Koľkokrát už tieto slová vyslovím. Tohto roku aspoň nerozmlátil dom. Všetko mi je jedno. Takto sa mi míňa život. Rýchlo, šialene. Čo je to? Nedotýkaj sa. Čo sa ti robí? Nič. Kúpila som si husle. Čo sa ti rozumúti? A na čo sú ti? Čo, budeš na nich hrať? Nie. Zavesím si ich na stenu a budem sa na ne dívať. No, otrepem ti ich o hlavu. Len sa opováž, len sa ich dotkni. V tej chvíli pôjdem preč, už ma tu nič neudrží. Nad všetkým nemusíš mať moc. Čo má po tvojich husliach nám jesť? Ja a hrávať? Všetko som zabudla.
staroba ho prikvačila. Práve keď ja som zmocnila. Všetko najlepšie vám prajem. Komu ešte nalej? Mladá pani, smiem prosiť? Počkajte, kam utekáte? Svadobné koláče, nech sa páči. Je to pravda. Mám muža. Nemáš ho rada. Potrebuje ma. A to stačí. Odídeme. Ach, pustite ma. Pustite ma. Pustite ma. Odíďte si sám. To nie je tvoje posledné slovo. Posledné. Eva. Lepšie padne studené. Sa zo sveta taký ostarený. Ďakujem za všetko. Bol by som tu zahynul. Thank you.
Čo tu robíš? Je ti už lepšie? Mali mi niekedy bolo zlé. Zase mi opuchli potvory. Ty by si si zaslúžila. Takto sa spustiť, takto strašne žiť. Keď sem neprídem, možno ja aj po tebe. Čo si ma nenechal? Ležala si na zemi, bola by si zamrzla. Odkedy sa tu nekúrila? Mala si ma nechať. Nechať? Takto sa rúhať. Aj doktor bol celý zhrozený. Mladá žena. A taká zhumpľovaná. Zhumpľovaná. Áno. Zhumpľovaná. Ale to tu vyzerá. Spí na svinstvo, kopa fliaš. Napíšem tvojmu mužovi. Napíš. Taká humpla. A ty budeš ležať a nebudeš vôbec piť. Máš načisto zhumplovanú pečeň. Žlčník, žalúdok. Všetko. Poperiem ti, hej? Nie je tu jedinej čistej handry. A na čo by aj boli? Kto zomrel? Nikto. Je nedeľa. Čo skoro príde jar? Jar je už tu. Tu je. Doktor jej dal injekciu a povedal, že ju pošle do nemocnice. Tak som sa nalekala. Si nejaká stratená v tom okne. Donies mi dvakrát dva roky. Moment. Tak prosím, čo sme tu mali? Pivo. Koľko takých usmrkaných dievčat som vykoval? Ja som... Keď sem prišli, nevedeli dobro narázať. A dneska sú to prosím pekne dámy. Ja som chcela len... No prosím, prosím. Chcela, nechcela. To pozná, to pozná. Áno, dámy, ale s poctivosťou, moja milá, s poctivosťou. Keď poviem, že ten guláš stojí 6,20, tak stojí 6,20. Ani o halier... Viacej, jasné? Jasné. To poznám. Všetko ide dolu vodou.
Vedúci chodí opity. Zuzana vypadla. Tereze na ničom nezáleží. Obor sa celé dni mazne s autom. Len ja si môžem nohy ubehať. Pán vedúci, je to pravda, že kantínu chcú zatvoriť? Dobrý deň. Nazdar, chlapi, už vám ju vediem. Dobrý deň. No čo je? Tu máš svojho Maroda. Tá už teba urobila neboštíka. No, trochu som ochorel. Bola si u doktora? Daj pokoj s doktorom, dievča. Zaživa ich nepotrebujem a po smrti tým menej. Ty by si zaslúžil. No čo? Prvý pohárik po takom čase. Nie sa lepšie cítim. Zvláštne dievča, Julča. Ty si zvláštny druh. Zvláštne. Naozaj. Máš dobré telo. Dobré telo stvorené na robotu. Iba nohy mi občas vypovedia. Napuchnú ako bočky. Naozaj dobré telo. Ruka plná šviach, žíra svalov. Dokonalý nástroj. Schopná podať, uchopiť, pohľadiť. Telo s telesnými túžbami. Cítim sama seba zvnútra a nemôžem odolať. Aj keď sa mi bude takto posmešne vyškierať. Prečo si odišiel z domu? Máš ženu a deti? Máš také hladné telo. Ešte som nezažil takú vyhladovanú ženu. Si zvláštne dievča, Julča. Hej, vždy budem. Klamem sa telom. Vždy je iba prítomnosť. Taký, čo na mňa rýchlo zabudnú. Bez šancí na vydaj. Spal si so Zuzanou, obor? Čo? Blázniš? Iba sa pýtam. Volovina. Vieš, kto je Zuzana? Viem. Svetica. Všetci o nej básnia. Ale prečo? Len tak? Bez všetkého? Čo myslíš, že chcú títo uzimení chlapi? Pozerať sa, ako krútiš zadkom. Potrebujú dobrú polievku, čistý stôl a teplo. Zuzana to vedela. Kým bola zdravá, s vedúcim a jeho ženou stačili na všetko. Preto sa spieva biela pani Zuzana, sladké biele prsia má? Práve preto. Len neviem, či to pochopíš. Asi sotva. Nevedela som, že je v tebe toľko citu. Aspoň voči Zuzane. Úplne si ma dojal. Odvezieš ma domov?
sa nemôžeme rozprávať. Môžeme sa iba milovať. Žiť s dotykom a nepovedať ani jediné slovo. Zanedbanú domácnosť svet nevidel. Ako si to len mohla dopustiť, Zuzana? Okna rýchlo umieš, ale dušu už nikdy. Aké krásne šaty. Kriste, to je látka. Prečo ich nenosíš? To sú všetky tvoje? Sú veľmi staré. Kedysi som sa v nich zabávala, tancovala. Čo som sa ja vtedy nasnívala o vlastnej budúcnosti. Netušila som, že môže byť aj taká. Pomáhala som v kuchyni, upratovala som izby, podávala som jedlo. Všetky tie šaty som si kúpila vtedy. Máš krásne telo. Ak chceš, vezmi si ich. Raz som sa zo žartu merala. Mám všade toľko centimetrov ako tá filmová hviezda. Ktorá? No predsa tá obrová sexbomba. Taká úžasná blondína. Vravia, že sa otrávila. Prečo? Pre muža? Veď sa mala lepšie ako my. Ako to vieš? Aspoň skúsila svet. Ach, svet. Aj by mi boli. Nechaj si ich. Ja ich už aj tak nikdy na seba nenatiahnem. Vezmi si aj tieto. Aj tieto. Aj tieto. Nie. Tieto nie. Biele nie. Ani tieto nie, Julča. A ty nemáš vôbec rodinu, Zuzana? Prečo? Vždy si bola ako prst. Prečo sa pýtaš? Len tak? Kde si aj mám? Už som skoro zabudla, koho a kde. Kriste, pane Zuzana, ako môžeš takto žiť? Celé dni takto sama, opustená, v takomto... Nemali sme deti, v tom je celé moje nešťastie. Koľký nemajú a žijú? Obaja sme chorí. Muž bol tesárom. Privalilo ho na stavbe, len čo sme sa vzali. Divne prišiel o nohu. A od tých čias... Zmenil sa. Odrazu sa začal báť, že ho kto si mocnejší a šikovnejší prekabáti. A len pije, je opitý. Všetko prepije, aby mu nemohli nič vziať. Nebála som sa roboty, tak nechal všetko na mňa. Najhoršie však bolo... že sme sa nemohli porozprávať. Nemohli, Julča. Mlčali sme. Ako kamene. Vypí si kávu, Zuzana. Určite ti pomôže. Julča. Keď pije muž, je to bežné. Ale keď žena... Ja sa hambím. Takéto teplo a tak zrazu. Hneď
po takej dlhej zime. Človek je slabý ako mucha. Sie sehen die größte und schönste Gebirge in unserer Republik, die Hohe Tatra mit 2650 Metern. You can see the highest and biggest mountains in all Republik with 2650 Metern. Danke bekommen. Vieš, aký toto bol kedysi krajobor? Moment. Nedotknutý. A ľudia ako maslo. Na chlieb si ich mohol natrieť. Kamkoľvek si prišiel, všade ťa privítali ako svojho. Hosť do domu, Boh do domu, tak veru. Tak to máme, dnes borovičky, dve pivka. Dedina stavia nové domy nie pre seba, pre hostí, aby mohli viac zarobiť. Ja viem, Janík, viem. Zaplatíme, pán vedúci. Peniaze ľudí pokazili obor, ver mi. Peniaze. Veru. Neviem, na čo sem chodia toľký. Na letisku je predsa reprezentačná reštaurácia. Nemáte čo robiť? Aspoň si chvíľu posedím. Kedy si sem chodievali aj piloti, mechanici. Kvôli Zuzane. Bolo ich tu ako maku. Bola kedysi taká krásna. Robila v dedinskej krčme. Môj muž ju tam objavila, pritiahol sem. Na svete je málo takých miest. Ako vrahy. Bývalo, bývalo. Počujete? Oj, teraz je tu pekne. Celý život variť a umývať. Variť a umývať až do skonania. Taký život musí vyzerať odporne. Na čo sa tak derie? Má bohatého muža, chorá je a stále len s vareškou, potom umývať. A ešte sa aj usmieva. Raj s lietadlami. Pani Ruženka, a Zuzana prečo pije, neviete? Muža je po svadbe privalilo. Vraví sa, že ani nemôžu spolu spávať. A ona hlupaňa by si ani za svet nenašla druhého. Či sa ho tak bojí, či ho tak ľúbi, radšej sa upije na smrť. A mohla urobiť niečo iné? Pravdaže. S iným by možno mala deti, alebo aspoň ľahší život. Ale to je ťažké poradiť. Wir fahren in 10 Minuten weiter zu unserem Hotel. Bitte kommen. Nein, nein, nein. Kommen Sie bitte. Kam utekáš? Hodila by som sa mu okolo krku a šepkala. Môj, môj. Smiešná ženská láska. Všetko si privlastniť. Až do smrti. Amen. Musím to premôcť. Musím sa brániť. Čo by si povedal, keby sa tu teraz objavil Grok? Nič. To by bolo výborné. Ty ho pôjdeš uvariť, miláčik. Hm? Mhm. Myslíš? Niekto sa musí obetovať. Tak choď. No. Jeden oblek, pár topánok, holiace potreby, jedna knižka. Keď
sa mu zachce všetko naháčať do kufra a odíde. Musím sa odnaučiť myslieť ako žena. Musím sa správať ako on. Láska, daj sa mi, svete. Hrá dnes tu, zajtra inde. Telá sú rovnaké a do duše nevidno. Si kamarát. Aj keď trošku namyslený. Ja? Dnešný svet je skazený, ale vy ste s Andrášom ľalie. Poľné, biele, čisté ako sneh. Celkom biele. Človek si to musí trochu uľahčiť. Čo si musí uľahčiť? Čo ja viem. Ak si svet trošku zhnusíš, hneď sa ti z neho ľahšie odchádza. Nie? Aj ty si potrebuješ všetko zhnusiť? Prekvapuješ ma. Tárame. Máš pravdu. Tárame. Človek napokon musí byť vďačný aj za to málo. Za chvíľku bez duše. Koľko krásnych výmyslov okolo obyčajnej lásky. Čo lásky? Trošku telocviku. Čo tam bude? Červené kvety. Vždy, keď vidím čerstvo obrobenú zem, vravím si, všetko je na svete v poriadku. V poriadku? Áno. Ešte to nie je také zlé. Stále je treba užitočnú robotu. Z teba sa stáva filozof. Viac rozprávaš, ako robíš. Bude ťa treba počúvať ako Andráša. So slovníkom v ruke. Keď som povedal, že to má byť takto, nemôže to byť inak. Dámy, počujete? Starý má záchvat. O chvíľu ho dostanete všetci. Čo sa robí? Idú zavrieť kantínu. Už to dostal na papieri. Čo je? Čo sa ti nepáči? No čo? Už nebudem môcť zarábať na nedoliatých pohárikoch. Zavrieme krám a basta. Vážené panstvo, dovolte, aby som láskavo oznámil všetkým známym a priateľom, že sa táto slávna kantína v máji zatvára na veky. Takáto mizerná putika nemôže kaziť turistom z medzinárodného letiska nádherný výhľad na Tatry. Úradne zatvorená z hygienických dôvodov. A tam sa z ich hygienických dôvodov nepohondieme. Na rozlúčku, keď to už inak nemôže byť, urobíme najslávnejší majáles, aký sa tu v okrese konal. Lietadla môžeme plagáty zhadzovať. Tak vážim sa svým slovom, ktorá všetky spoločne obľadá si vášku zostáva letný. Vydravo sa originálne pobývate sváti. Týdo najdobrý vášku sváta, uvádne ktorá všetky spoločne obľadá si vášky, ktorý vášku vňatná výrobí sa pobývate a právi stupňa. Ustáva vášku, vydravo vášku sváta, ustáva vášku to sváva, ustáva vášku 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 vášku. Thank you.
máš. Vypij si na rozlúčku. Voľa, kedy sa taký Slováčik narodil, potom pásol ovečia, kravičky a ľadil na svet. A keď sa dosť vynadíval, zomrel. Ale dnes? Dnešný človek nevidí, nepočuje, iba melie tou hubou, melie a melie. V živote som nepočul ľudí toľko rozprávať. Vydržať? Vydržať s tým úsmevom, vydržať. Obor! Ďakujem, prosím, Obor, tu máš. Moju Lili by si nechcel. Ja ju nemám komu dať. A čo, Julču? Nemáš záujem? Čo ti je, Zuzana? Netráp sa. Počuješ, bola si u toho doktora? Žijem, ako môžem. Doktor nepomôže. Nemala by si takto žiť. Žalúdok ma bolí. Preto, lebo piješ. Ja asi zomriem, Milka. Netáraj. Poď von. Ty máš ale nápady. Zaslúžila by si si. Aspoň nemusím myslieť na seba. Mám sa o koho starať. Láska bez nádeje. Bolo toho na nás dnes trošku veľa. Však? Moment, moment, počkajte. Vážené panstvo, lúči sa s vami posádka našej kantíny. Havarovali sme. Raj! Ide sa domov! Poď! Sama, kráľuje nám rozmaša, od večera do rana. Na sladké čudný rok. Ani spať sa nedá. Možno si nájdem robotu v niektorom z tatranských hotelov. Mohla by som v kuchyni zemiaky bieliť. Alebo na družstve. Obor sa možno vrátil domov k žene. K deťom. Zuzana ma nepotrebuje. Vrátil sa jej muž z liečenia, len čo stihla vybieliť izbu.
Celé dni presedí v krčme a sťažuje sa na všetko a na každého. Už nebude inakší. Nájdem si robotu. Ťažkú robotu. Večer čo večer bude usínať ako zbitý pes. Zuzana zomrela. Zavčas ráno zobudila muža a poslala ho po pivo. Ešte chvíľku čakal, kým otvoria obchod. A keď sa vrátil, bola už studená. Kto by si to bol pomyslel? Každý čakal, že on pôjde prvý. Veď bol Kalika. A ona, mladá, zdravá žena. Má tá stvora šťastie, pohreb jej padne akurát na nedeľu. Že mi všetko zoberú. Aj to jediné, čo som mal. Som s ním bola. Už som sa dala boskávať. Ahoj. A... Volám sa Helena. Poď. Vado, Vado, prosím ťa, ešte raz. Ešte raz, ešte prosím, výborne, ešte na špeciálne želanie týchto dvoch sympatických dievčat je tu zo skupenie Shiroy and Company. Titul, ktorý veľmi dobre poznáte. Shame, shame, shame. To som ja. Poď, musíme bežať, zase to nestihneš. Nemôžeš tu zostať. 7 kilometrov. To prejdem aj pešo. Dnešná noc je stvorená na prechádzku. Drž sa. Ja som chudobné, nemám žolské dieťa. V každom meste mám súrodenca. Alebo aspoň strýka. Ja som z mnohodetnej rodiny. Vyrastal som bez nej. Som výhrového pôvodu. Robert, pozor! 21, 22. Nedýchať! Ty si pánová! Stýte se! Stýte se!
Stejte, nic se vám nestane! Stejte se! Nic se vám nestane! Máme málo času. Bojíš sa? Času dosť. Času dosť. Tak poď. Hlúpy mravec, koľko námahy a zbytočne. To sa stáva. A nie raz. Máme málo času. Malá. Málo času? Do smrti času dám! Iba moja mama, keď naháňala otca do roboty, kričala. Ponáhľaj sa, oprav tú strechu, príde zima, bude nám zatekať! Všetko horí! Všetko na vonku je jeden veľký požiar! Helena, stoj! Helena! Prečo máme málo času, Peter? Povedz to nahlas. Odchádzam. Ucho. Tu sa nedá zarobiť. Toto nie je život. Nemusíš mi nič vysvetľovať. Aj tak mi na tvojom živote nezáleží. Bude sa mi cnieť. Pekné od teba, že to hovoríš. Thank you.
Prišla ti karta. Čo blázniš? Na nič si nepamätám. Čo sme si to vlastne hovorili? My sme sa stále neboskávali. Injekčné. Helenka, počuješ? Zmeškáš do školy. Helena, počuješ? Och, tá naša Helenka, to mal byť chlapec. Dievčisko! Čertisko hlavaté! Trucovité! Pomržite! Poďme, Ješo! Utekajme! Kto to kedy videl? Nemohli ste radšej doniesť púpavy pre zajace, alebo hrabanky pod kravy. Niec z vás úžitku. Prr, ale je studená. Počkajte ma. Á, tam je pod kamene. Večne s chlapčiskami. Poderie viac topánok a noha víc ako oni. Horšie ako chlapec. Čo z nej len vyrastie? 4, 5, 6, 7... Celé dni behať, to by ti tak bolo. Tuláčka. Vracel som sa skôr. Len sa ti za mojím chrbtom biela postava, podobná nebožke, objaví. Len tak, tak, že som si život zaratoval. Helenka! Tu máš, aby si nepovedala. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Jo. Prosím vás, dedo. Ďakujem. Jo. Dobrý deň, stará mama. Dobrý deň. A ty si čia? Helena, vaša vnučka. Nepoznávate ma? Sedávala som vám na kolenách, rozprávali ste mi rozprávky. Moja vnučka? Nepoznáte ma? Nože sa ukážeš, dievča. Na dlhšie si prišla, či len na nedeľu? Vzala som si dovolenku. Chvála Bohu, pomôžeš pri senách. Perieme, pomôžeš popláchať. Aj burinu bude treba oplieť. Roboty je až až. Dievka, navídaj, zíde sa ti to. Dajte mi pokoj s výdajom. Kde je otec? Debatuje so starým biskupom. Teraz má každý deň času dosť. Pomaly sa obúva, pomaly sa oblieka. Na penzii niekam sa náhliť. Kam utekáš? Deň. Som to vôbec ja tu v mojom útočišti? A kam sa to chystáš? Na bál?
Dom, v ktorom je dievča na výdaj, musí každý spoznať podľa kvetov v oknách. Dajte mi pokoj! Nikdy sa nevydám! Nikdy, nikdy, nikdy! Kto by ma chcel? Kto to len kedy videl po darovnici čas zmrhať? Na čo len toľko tých kníh natlačili? Joj. Nešli s ostatnými, mohli sme sa odviesť. Ty tomu už ťažko porozumieš. Ustala si? Môžeme si trošku oddychnúť. Sená boli vždy sviatky. Stávalo sa už o polnoci a s prvým svitom začínala robota. A chodilo sa peši a potichu ako do kostola. Nič si nepamätám. Všetko sa valí cezo mňa. Čas. Rok. Deň alebo mesiac. Nevýrazná prítomnosť. Poprvýkrát som šla tady tu ešte s tvojou starou mamou. Tiež sme takto oddychovali. A do roka som sa vydala. Ešte som... Ti o tom nerozprávala? Nebola príležitosť. Asi sa mi to všetko iba snívalo. Nikto nevie, kde ho čaká šťastie. Poď. No, môžeš takej mašine povedať, jekos prinísko, povití náš srdiečka tráv, stebielka s púčikmi. Ha, varí to má rozum. Mašina je mašina. A potom nebudem vládze. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Bude dobré seno. Veru, bude, bude. Vonia. Dobrý, dobrý deň. Hej. Ja si len už vedľa tejto mladej dievčiny oddychnem. Tak ako sa máš v tom svete ďalekom? Dobre, dedo. No, to je dobre, keď dobre. Ako sa má Filip? Ani ho nespomínaj. Chcel som mať z neho farára, od malička som mu len čierne obleky kupoval. Nech si chlapec zvykne na chomu. A vie, čo by viedol? Nechal školu školou. Prečo by mal byť farárom? V stredoveku možno, ale dnes? Lebo farári sa vždy majú dobre. Vždy sa budú ima modliť. Čo má človek z toho života? Peniaze, slávu, iba čas má cenu. Čo dnes vedia ľudia o dobrote? Taký pápež má armádu služobníctva, no ani krížom slami nepreloží. A ja som sa prihlásil, že budem dnes na bohov na našu vieru obracať, ale nezobrali ma. Brali takých, čo mali perinu. Ej, kde som ja mohol byť, nebyť z prostej periny? U pápeža, dedo. Kam utekáš? Počaj vy. Idem, idem. Keď bude pršať, postavíme si kopu a schováme sa do nej, však Elenka. A čo by si nechcel, starý gáni jeden? Ale veď ja jej neublížim. Len ju budem strážiť, aby ti ju vetrík neofúkol. Ty pekný strážca, len čo je pravda, ty. A som sa strážiť nenúkal. Dobre, ja viem, ako ste pri hrabačkách jedna po druhej prišli o zelený venček. Predsa len nemôžem na všetko zabudnúť, akokoľvek všetko uniká. Človek sa musí naučiť vydržať tú prázdnotu.
ako by nikdy nič nebolo. Možno ani Petra nebolo. Ak aj bolo, vlastne sa nič nestalo, že odišiel. Prehrala som. Netreba to tak brať. Partia šachu. Prečo ja pijem, Tamara? Lebo vínko je dobrý nápoj. Ostrého sa chráň, ale vínka si dožič. To je moja nauka. Daj si. A tak daj sem. Aj, dobre, dobre. Raz mi fľaša vína život zachráň. Čo, neveríte? Nedlho po otcovej smrti som sa zatúlal na otcov hrob. No. Ako hej, ako nie, ja som vám tam zaspal. O polnoci sa zobudím, vezmite si. Nad hlavou mesiac, ale kríže, pomníky okolo. No, už si dobačoval, kamarád. Len sa ti poberaj do slávy nebeské. Tom som namatal fľaš. A hneď som si aj uhol. A to mi, priatelia, život zachrání. Asi som živý. Mŕtvemu nikdy nedajú fľašu na cestu. Hoci by sa mu aj zišlo. Odtedy často chodím na otcov hrob. Reku, oče, dáte si za pohár? No dám si na miesto vás. Dám si dva. Aby som potom na druhom svete nebanoval. Píme ho, píme ho, Nože, starka, donies ešte litrí, aby sme nebanovali. Helena! Helena! Zase niekam zmizla. Volám ja, blázen. Filip! Helenka. Kde sa to tu máš? Idem z roboty. Z roboty? A kde robíš? V kameňolome. Poď. Helenka, kde si bola tak dlho? Nebola si neusiem ani do ráda. To bude krásne. Počkaj. Počkaj ma. Ja už musím ísť. Musíš? Mm-hmm.
prídeš večer k stodole? Tak čo, prídeš? Budem ťa čakať. Viacej jed si chudá ako vyžla. Napíš, kedy prídeš. Napíš. A ukáž sa. Častejšie sa ukáž. Si najbližšie domov a najmenej chodíš zo všetkých. Na, tu máš. No, no, no. No, bež, bež. A ďakujem. Petra jednoducho niet. To meno treba čím skôr zabudnúť. Asi som si ho vymyslela. Celý život budem verná chlapcovi, ktorého som si vymyslela. Neuťahuj si. Vrátil som sa. Haló? Haló, malá? Počuješ ma? Počujem. Hneď som tam. Pôjdeš peši, dúfam. Tak na našom mieste. Dostaneme byt. Do prostred si dáme. Stôl, tak. A postel. Čbán a vyšívaný obrúsok. No. A čo si ešte dáme? Postel si dáme. Tak. Zostaňte tak chvíľku. Tak poď už. Tento chlapec, ktorého vlastne nepoznám, bude mužom. Čo ma čaká? Čo je s tebou? Nič. Čo by bolo? Všetko je za horami, za dolami. Jedného dňa nastúpi rodina vo sviatočnom pohrebnom oblečení. Ja dostanem kyticu. Mamka nezabudne pripomenúť, že nevesta musí mať niečo požičané, nájdené a ukradnuté. Usmievať sa vážený. Nad posteľ zavesíme svadobné foto v pastelových farbách. Všetko je v poriadku. Počkaj,